Vážený pán riaditeľ, milé dámy, vážení páni, milé krstné slečny, rozmyslel som, ako vás mám osloviť, ale krstné mami ešte nemôžete byť, takže budete krstné slečny týchto nových lavičiek. Ja by som chcel pri tejto príležitosti povedať, alebo začať vlastne poďakovaním spoločnosti Aupark, ktorá vlastne rozbehla revitalizáciu sadu Janka Kráľa tak trochu pred mestskou časťou, ale našťastie v spolupráci s nami. Tie lavičky naozaj vyzerajú veľmi dobre. Aby sme nemali tú istú skúsenosť, ktorá sa nám stala po prvej etape, kedy sme tu otvorili nové lavičky a čoskoro niektoré z nich boli pomaľované, niektoré boli zničené, tak sme si vymysleli takú veľmi špecifickú vec, že každej tej lavičke dáme meno. Otázka bola, ako sa má volať lavička. Vybrali sme dievčatá, ktoré boli v tomto roku ocenené ako junior osobnosti Petržalky. A po každej z vás bude pomenovaná jedna lavička, takže ten cieľ je uchovať v tých lavičkách akúsi dušu, ktorá ich bude chrániť pred tými neprajníkmi alebo tými, ktorí by chceli tomuto priestoru škodiť. Dúfam, že nám v tom pomôže práve ten symbolický krst a to pomenovanie lavičiek. Ja som veľmi rád, že tá spolupráca má takúto konkrétnu podobu. Ešte raz za ňu ďakujem a všetkým návštevníkom sadu Janka Kráľa želám príjemný zážitok. My sme si to sedenie už vyskúšali. S pánom riaditeľom je to naozaj príjemný pocit. Takže teraz by sme mohli pristúpiť ku krstu. Želám lavičkám dobrý a úspešný život v tomto sade. Pán riaditeľ, ešte raz ďakujem.